Ten chlapec v veľom tričku je mŕte mimo hry. To je piči. Má mŕtek shield. Poď sem. Ale on aj vie, že iba jednu ruku, lebo druhú prefetoval. Ujetka. Posluchaj rozhodcu, ty čurák! Lebo ťa ostriam! Kto tu píska? A víš, že Matúš má iba nohu a nič iné. Matúš, ty máš jednu nohu, tá druhá je na piču, na to sa vie. Matúš rýchlo a zbiesile. V béžovom. A koľko mám tých pravých? Na pokec. To je chlapec? Vidíš až teraz. Pravá ruka na žlté, až teraz. Na oranžové. Ja mám pravú na fialové. No ale teraz ju máš dať na žltú, kámo. Ja som. Daj. To je piči toto. Toto je žltá. Tu je žltá. Oranžové mi kokoti. Ale tu je žltá. Dajú tam ty jednu Obimo. Je to diskofilné Pravá ruka homofóbne na pičoviny. oranžové. Chlapci, toto je zraz Gajdo show. Počkaj, ale ja ho nekrypiem do ryky. Filip. Filo.